Marec mesiac knihy je príležitosťou, ako prilákať nielen čitateľov, ale aj upevniť komunity, ktoré sa tu v knižnici stretávajú. Preto okrem týždňa knižníc je pripravených viacero podujatí počas celého mesiaca a samozrejme počas roka. Treba len pripomenúť, že knižnica Juraja Fandliho v Trnave pripravila počas roka vyše 1000 podujatí. V marci najbližšie to bude podujatie 18. marca Soviet hniezdo pokoja, kde je to stretnutie s prozaikom a publicistom Stanislavom Háberom. Náväzne na to 25. marca príde medzi nás Ivica Rutkajová a predstaví svoju knižku Matematický model večnosti. Toto podujatie je pripravené v rámci trnavskej poetiky. Ale okrem týchto literárnych stretnutí sú samozrejme pripravené aj komunitné stretnutia. Ide predovšetkým o stretnutia týkajúce sa ornitologickej spoločnosti, s ktorou spolupracujeme, ktorí pripravili prednášku Ochrana a výskup sokola rároha a sokola červononohého na juhozápadnom Slovensku. A samozrejme tu bude aj prednáškový cyklus 19. marca o 17. hodine v spolupráci s Dia Tirnavia. Nezabúdame samozrejme i na tínedžerov, ktorí budú mať svoje stredká a najbližšie budú mať 21. marca a budú sa zaoberať tým, ako sa nemá mladý človek stratiť v tom množstve informácií, ako zostať sám sebou. Popri tom budú pokračovať podujatia pre seniorov. Predovšetkým seniori začínajú mať veľký záujem aj o umelú inteligenciu a o technológie, ktoré sa používajú. Čiže my spúšťame v marci svoje Smart Laby a k dispozícii budú nielen 3D tlačiarne, ale aj vypalovačky a samozrejme tie klasické, ako na mobil, ako s počítačom pracovať a ako využiť aj umelú inteligenciu pre svoje potreby. Ak každý z nás chce žiť zmysluplný život, chce ho naplniť čo najbohatšie, ale na to, aby sme to zvládli v danom čase, ktorý máme vo svojom živote vymedzený, potrebujeme aj rozumieť. A rozumenie predpokladá vnímanie kontextu. My sme dnes vystavení množstvu podnetov a máme dojem, že ich ani nestíhame absolvovať všetky a práve čítanie nás učí k tomu, že keď si už čosi vybereme, tak máme sa tomu venovať naplno, máme do toho vstúpiť a vtedy získame aj ten spätný výsledok, že sme plnohodnotne naplnili čas. A toto čítanie umožňuje.